Toto je adoptívna matka, veveričky. Áno, jedna z dvoch matiek, dve biele sú. To je jedna. Jedna z dvoch. Tá druhá je už vykastrovaná, tá už ani nekojí mačence, tá je pred. Počkaj, tu to bude ona. No, tu bude. Moja krásna duška. Čičuš, moja. No, deti, no vystrč sa, ty sa sama vystrč, no. No, vidíte? Kde je Robin? Tu je moje zlatinko, tu je moje. No. Nebojkaj, tu je Richardík, nebojkaj. Mama trošku ostých pred cudzími, ale ona sa skamarádi s tebou, bude aj behať za tebou. Belinduška, neboj sa, Cicka, poď za ňu, poď, nebojkaj, poď, Cicka, Cicka, tu sa si vyskúš, no, Cicka, no, Cicuška. Chceš ísť von? Nebojkaj sa. Oni pred cudzími majú rešpekt, oni. Tam na chrbáte niečo, to nemáte ešte? Nie, to je iba tie, vieš, tie také zo zeliny. No už je hore, môj Robin. No poď krásne, poď. Poď. No. Víš, toto bude pekný záber. Keď ona nepostojí, ona sa ťažko, ja som aj fotiť chcela minule. Ja točím video teraz. Keď ona chce ísť na mňa. No poď hore, poď. No poď ukáž, ako po mne chodíš. No poď sa hrať so mnou. No tak robíš aj... Vylezeš na mňa, pustím foťák. Bojíš sa? Nie. No, hrajte sa spolu, Belinduška, však vy sa viete hrať pekne. Ona je jak mačiatka, keď už krabem po brúšku, tak ona tak kope. No vidie teraz, no poď majú. Poď krásne, najdi sa Belindou. Za svojou mamou. Neboj, Belinduška. Nebojkaj. Belinda, nebojkaj sa. Nebojkaj moja. On ti nič nespraví. No. Ona má voľný pohyb v byte. Pozorne pristúpim. Ale rozhrízla mi pevná linka mi jedia, lebo mi rozhrízla káblik. A som myslela, že im to bude čudné na servise. Nebojkaj. Ona sa ráno napapala, tak neviem, či teraz bude. Poď, tuto nech ide do veľa, kde je viacej svetla. Poď, moja, poď, dám ti roštík, poď tuto. Nabíjam odklad. Tak. No teraz si môžeš natočiť. Máš už na obed nachystané, že? Áno. Dneska sused len berie. Ja budem variť paprikáš. Zajtra oberiem. Vôbec majú filé. Suším harmanček aj premienka. To je dobré aj ako na spakovanie. Aj
Keď som bola decko, tak babička mi vždy dala do hrnčeka, keď som mala nádchu a nakryla ma uterákom a dýchala som. Mama to robila. A to je dobré. To. Dobré na rany. Aj na rany. Antiseptický účinok. Áno. Oči som si s tým vymývala, to bolo také aj keď som bola decko. No čo? Nejdeš sa so mnou hrať? Sa hra so mnou na skrývačku. Za nohu na jednu stranu, na druhú. A za stromom to robila. A ja sa už teraz bojím púšťať von, lebo aby mi odišla ďaleko. A sa bojím, že potom netrafí. A ona vôbec nemá reflexiu divého zvieraťa, ona sa nebojí mačiek. Chodia takí dvaja vyšali kotúri. Aby jej neobližili. Poď sa hrať so mnou, no poď. My sa takto hrávame. Po brúšku. Takto sa my hrávame, pozri, no. Moje. Poď ku mne, no. No, poď ku mne. Ty nezacítiš ona. Líber divá. Poď, poď. Robím, poď sem, poď. Poď si sa, poď. Bude ťa nepoškrábána. To trošku nie je to nepríjemné, ale vieš, že nie je zvyknutý, tak... No. To ťa dá do poriadku. Nemala som šancu ju zachytiť na fotku. Mám ju na pár záberoch, čo mi ťa nepoškráva. Moja Soďko. Všetky sú tu. Všetky späť. Tuto ich dáme. Aby si ich mohol natočiť. To sú od 3 mačiek. Neboj sa, Belunda, neboj sa. Táto útočí na všetkých. Tam sa bojí, že tu jej zoberú. Nevadí ti to slnko tam? Tieto čínske kačky môžeš kačer. Kačerovi som zachránila život. To je asi charakteristika pre ten druh. Lebo aj tá druhá labuť, čo zdochla, aj tá mala červené oči. No čo vyskočila? Prečo si vyskočila? Stále točím takto. Čo si vyskočila? Tady nějak ona podělala vyšli. No ja ju nedržím, ja ju len podopieram. Skús si tie moruše slychať. Daj si. Dobre, budeš upískaný trochu. V tomto párčiku začal veveričkým príbeh. Gabriela našla spadnuté na zemi mláďatko, čo malo niekoľko centimetrov. Vzala ho domov a 2 týždne ho krmila mliečkom injekčnou striekačkou. Potom sa okotili 2 mačky a veveričku prijali ako svoje mláďa a krmili ju mliekom. A tak mláďatko prežilo a darí sa mu, ako ste videli.